páči, Šaňo. Hlásenie vytlačené, výkazy skopírované, tak ešte niečo treba? Nie, to je všetko, takže sa pokojne posaď a oddychni si. Ale ja som sem neprišla vysedávať, tak ak niečo ešte treba, stačí povedať. A ty si načo taká akčná? Veď aj tak si tu protekčne. A Tomáš odkiaľ? No tak tvoju robotu má slúbenú jeho bratranec. A máš ju ty. Je to pravda? Tak si to uži, pozri, keby ja som tu protekčne, tak nerobím ale že vôbec nič. A teraz akože robíš, hej? Prečo? Keby si to nebola protekčne, tak by si rozumela tomu, čo je policajná práca. Áno? Takže kým to nepochopíš, tak radšej mlč a buď pekná. Dobre som jej povedal, čo? Ale čo sa takto tváriš? Veď teba som sa zastal. Ale tak až takto. Toto čo je? Prečo sa tu flákate? Prečo nehľadáte nášho Hauka? Teraz? Cez obednú pauzu? Áno, teraz. Cez obednú pauzu. Áno, teraz. Práve teraz, lebo teraz je stratený, tak ho hľadám teraz. Ja som ho nenašiel. Pozri sa, Julo, neboj sa. Je to múdry pes, vycvičený. On sa nájde aj sám. No. Toto ako môžeš povedať? Počúvaj, kam sa podelo to tvoje policajné srdce, hušták? Vieš si vôbec predstaviť, čo ten chudák tvor teraz prežíva? Nie, lebo ja som totiž človek. A dosť. To... Počuješ? Tak. To čo si urobil? Idete so mnou do terénu, obaja a to hneď. Ja mám svoje práva vyplývajúce zo zákonníka práce. Ale máš aj denný rozkaz a ty tiež. Kováč jasne povedal a dal príkaz, že máme ísť hľadať Hauka a nájsť ho. Inak sa nemáme vrácať. Okamžite zburcujte každú nohu na oddelení. Opäť minút nástup. Ja sa tomu psovi ani nedivím, však od júla každý ujde. Ja som to počul! Ale dobre, už ideme.